spolu s Matuškovcami. Takže ja teraz odozdávam slovo Martinovi Matuškovi, ktorý vám trošku o celom tomto dianí porozpráva. Takže ďakujem pánovi profesorovi, nejaké to hlačnejšie. A dúfam, že vás nebudem veľmi nudiť. Úvodom som veľmi rád, že sme sa stretli v takejto relatívne hojnej účasti. Moje meno je Martin Matuško, ako už spomenul pán profesor. Bolo by fajn predstaviť aj Ľudovita Matušku, môjho otcina, s ktorým sme vyrobili aj túto formulu a s ktorým tvoríme teda Agromat Racing Team Zvolen. Čo sa týka projektu samotného, ako už naznačil pán profesor, idea je taká, že v priebehu budúcoročného septembra by sme radi odštartovali krúžok. Zatiaľ má pracovný názov. Čo myslíte? Krúžok varenia to nebude, takže nejaké základy autošportu, už ma vypínajú, Fajro, či nie? Dobre, môžem pokračovať, takže nejaké základy autošportu. Ideou toho krúžku v podstate bude naučiť sa základy ohľadom prípravy vozidla na preteky. V podstate v súčasnosti už sme doviezli prvú 126 Fiatku, pretože to je zároveň aj základná platforma tejto formuly, ktorú v priebehu septembra žiaci, alebo teda frekventanti krúžku budú mať možnosť v spolupráci s pedagogickým vedením a pánmi